Ahojte, tak ja som Štepi, som jeden z vedúcich Prásku a v tomto videu vám ukážem, jak sa mali riešiť úlohy tohto kola. Takže ideme nejak postupne, takže prvá boli nejaké náušnice, tak idem to sem rovno kresliť. Dobre, takže máme nejaké náušnice, ktoré sa skladajú z korálok, takže korálka je taká gulička a teraz za ňu môžem zavesiť inú korálku. Tak keď mám dve také korálky, tak môžem jednu z nich zavesiť pod druhú a teraz mám náušnicu takú, že táto visí pod touto. Dobre, a teraz keď mám takúto náušnicu, tak zase si také môžem vyrobiť dve. Tak toto bude tá druhá. No a teraz zase môžem tu jednu z nich zavesiť pod tú druhú. Takže takto bude vyzerať tá moja nová náušnica. A toto môžem nejak opakovať a tá úloha je nejak o tom, že sa pýtame, ako budú vyzerať tie náušnice, keď toto budem opakovať veľakrát. No a teda, aby sme vedeli nejak povedať, že ktorá tá náušnica je ktorá, tak im môžeme povedať, že oni majú také nejaké levely, že začneme s náušnicou levelu 0, to je iba samostatná korálka. A teraz na to, aby sme z toho spravili ďalší level, tak zoberieme dve náušnice toho nejakého levelu, tak povedzme z tej nuly zoberieme dve samostatné korálky a tie spojíme a máme level 1. A teraz keď zoberieme dve takéto náušnice, a spojíme ich, tak budeme mať level 2. To je to, čo bolo v zadaní na obrázku. Dobre, a teraz prvá úloha sa nás pýta, že ako vyzerajú náušnice levelu 4, tak to iba toto zopakujeme. Takže môžeme si nakresliť level 3, to bude, že tam nakreslím toto. Čiže zoberiem tú náušnicu levelu 2. Tu tam už mám nakreslenú. No a teraz zoberiem ešte jednu takú istú, nakreslím ju sem. No a teda teraz zoberiem tú jednu a zavesím ju pod tú druhú, takže to bude vyzerať nejak takto. No a keď toto zopakujem ešte raz, tak dostanem ten level 4, takže teraz to bude veľa kreslenia. Ale možno viem spraviť nejakú takú múdru vec, že to skopírujem. Nefungovalo, tak nevadí. Tak mi asi neostáva nič iné, len to nakresliť. Takže celé toto no a teraz celé toto tam dáme ešte raz. Takže takto nejako. Ako to je? Niečo som zabudol niekde. Tu je ešte korálka a tu je ešte jedna a druhá. Tak teraz mám to isté a teraz ich takto zavesím. A toto je level 4, takže toto je riešenie tej prvej úlohy. Dobre, tak ďalšia úloha je, že sa pýtame, že koľko korálok má celá tá náušnica dokopy a chceme nejak vedieť, povedať podľa toho, aký máme level, že koľko korálok tam je. Takže, dobre, tak jednak si ich môžeme zrátať a všimnúť si, že tu je nejak 1, 2, 4, 8. No a vlastne čo sa tu deje, tu je 16. No a čo sa deje je, že keď zrobím z nejakého levelu ten ďalší, tak akože zoberiem celú tú náušnicu. Čiže povedzme túto, skopírujem ju dvakrát, takže tu mám tu jednu kópiu, tu mám tu druhú a potom ich nejako na seba napojím. Takže ten počet korálok sa proste zdvojnásobí. Takže máme takúto postupnosť, že toľkokrát vynásobím dvojku so sebou. Dobre, ďalšia úloha je, že koľko korálok je zavesných priamo za hlavnú korálku.
Hlavná korálka je teda tá, za ktorú je zavesená celá tá náušnica, čiže ja vždy, keď robím nejaký ten ďalší level, tak akože si zoberiem, toto je tá prvá hlavná korálka a toto je tá druhá v tej kópii a jednu zavesím pod druhú. Takže hlavná korálka je tá najviac hore. No a teda zase si nejak môžeme všimnúť, že tie odpovede sú, že tuto z toho nevisí nič, takže 0, tuto 1, tuto 2, 3 a 4. No a vlastne vždy to funguje tak, že keď robím ten ďalší level, tak akože zoberiem celú túto vec, skopírujem ju, takže tu budem mať teraz v ďalšom leveli by som tu mal túto a z toho visí nejakých veľa vecí. A teraz toto zavesím pod tú hlavnú korálku, takže tam pridám jednu vec, takže v každom leveli sa mi pridá jedna vec, čiže tam bude visieť toľko tých vecí, koľkatý je to level. Dobre. No a to už je vlastne skoro celá tá úloha, ale potom tu sa ide diať niečo trochu zložitejšie. Dobre, takže teraz, jak mám tu náušnicu, tak ja z nej môžem odstrihávať niektoré korálky preč. No a nejak toho nechcem odstrihnúť príliš veľa, takže čo spravím je, že keď si zoberiem ľubovoľnú tú korálku, keď si zoberiem ľubovoľnú korálku, napríklad túto, tak akože ja môžem odstrihnúť niektoré tie nite. Dobre, dajme tomu, že odstrihnem túto niť. Tak teraz akože celá táto tu časť by spadla preč a už by tam nebola. Ale aby som toho neodstrihol príliš veľa, tak spod každej korálky odstrihnem najviac jednu niť. Čiže napríklad odtiaľto môžem odstrihnúť túto niť a potom celé toto padne. Čiže toto by tu už nebolo. Ale ostane tam, že potom táto, aj táto niť, tak tie tam už musia ostať, tie už nemôžem strihať. No a teda otázka je, že keď mám ten level, keď mám tú náušnicu nejakého toho levelu, tak ako to mám ostrihať tak, aby tam toho ostalo čo najmenej, čiže čo najviac toho chcem dať preč. A otázka je, že koľko korálok mi tam potom ostane. Takže môžeme nejak si na začiatok všimnúť, že pre level 0 nemáme čo odstrihnúť, takže tam bude jedna korálka. Pre level 2 môžeme toto odstrihnúť, takže tam bude stále jedna korálka. Teraz tu máme viac možností. Môžeme odstrihnúť toto, potom by sme už nemohli odstrihnúť toto a potom môžeme odstrihnúť toto, to znamená, že tam ostanú dve korálky, táto a táto. Takže vieme mať takto dve. Alebo môžeme spraviť niečo iné, že odstrihneme toto, teraz celé toto padne, ale teraz už toto nemôžeme odstrihnúť, takže rovnako nám tam ostanú dve korálky, to sú konkrétne táto a táto. Čiže máme viac možností, ako to spraviť, ale v oboch prípadoch ten počet korálok, ktoré tam ostanú, no tak budú dve. No a napríklad to môžeme spraviť takto. Dobre, teraz tuto je to už možno trochu ťažšie porátať, že je tam viac možností, čo by sme mohli robiť. Dobre, ale tak zatiaľ vyzerá, že čo je najlepšie, keď tam toho chceme mať čo najmenej, no tak by sme chceli toho odstrihnúť čo najviac, tak zatiaľ dajme tomu, že budem odstrihávať vždy tú najväčšiu, že keď si vyberám, ktorú z týchto troch nití odstrihnem, no tak lebo jednu z nich môžem odstrihnúť, tak si vyberiem, že odstrihnem tú, pod ktorou je toho najviac, čiže tú akoby poslednú. Čiže odstrihnem toto. Teraz celé toto mi spadne. Dobre, a teraz tieto tu už nemôžem odstrihnúť, tie tam musia ostať. No a teraz tuto už sme hotoví, tam už nič není. A pod týmto ešte visí jedna niť, ktorú môžeme odstrihnúť. Takže to môžeme spraviť takto. A v takom prípade nám tam ostanú 3 tie náušnice. A ono sa nejak ukáže, že naozaj menej ako 3 neviem dosiahnuť, ale možno to nejak není úplne zjavné z tohto. Že bolo by tam aj viac možností, ako by sa to dalo strihať inak. Dobre, ale skúsme sa teda zatiaľ pozrieť na ten prípad, že dobre, tak čo sa stane, koľko tých korálok dostanem, pokiaľ to budem strihať takýmto spôsobom. Že vlastne vždy, keď mám tú možnosť, tak odstrihnem tú najväčšiu vetvu. Takže teraz napríklad pri tom leveli 4 by to vyzeralo tak, že dobre, tak tuto odstrihnem tú najväčšiu vetvu, toto celé tu už není. A teraz tieto 3 tu musia ostať, ale z každej tejto každú z týchto tu akoby podnáušnic, ktoré tu visia, tak môžem spraviť to isté, zase zopakovať ten istý postup, že toto tu je náušnica levelu 2, takže ju môžem ostrihať rovnako ako to. Takže tu viem, že to môžem spraviť napríklad takto, tu viem, že napríklad takto a tu to nemám čo spraviť.
a teda toto je akoby to najlepšie riešenie a zistím, že mi tam ostane 5 tých korálok, to je konkrétne týchto 5. No a teda, že ako to robiť nejak vo všeobecnosti, že vlastne môžeme si nejak všimnúť, že keď mám tu náušnicu nejakého veľkého levelu, tak čo sa deje je, že tu z nej najprv visí náušnica levelu 1, čo je tá samotná korálka, potom vedľa nej je zavesená náušnica levelu 2, čo je taká korálka, z ktorej visí ďalšia korálka. Potom vedľa nej je zavesená náušnica levelu 3, ktorá je teda... píšem tie levely posunuté o 1, má to byť, že najprv je level 0 a potom je level 1. Level 1 sú takto dve korálky. No a teraz tuto bude niečo väčšie, čo je náušnica levelu 2 a tak ďalej. Až tu na konci bude mať zavesený niečo veľmi veľké, čo bude level niekoľko, nejaké n, a tak dokopy vyzerá náušnica levelu n plus 1. Čiže povedzme kľudne toto by mohlo byť, že level, ja neviem, 10 a teraz takto vyzerá náušnica levelu 11, čiže pod nej sú zavesené všetky tie menšie náušnice. Čiže to znamená, že keď ich striham takto, tak ja vlastne tú toho najväčšieho levelu, tak tu odstrihnem úplne, takže tá tam vôbec nebude. A teraz každú z týchto, tak tu ostriham najlepšie podľa toho, ako už viem, že ich treba ostrihať, lebo to už viem dopredu, že začal som tými malými levelmi a teraz keď chcem zistiť, ako ostrihať ten väčší level, tak tú najväčšiu vetvu odstrihnem a potom tie menšie ostriham podľa toho, ako už viem, lebo tie už som nejak predtým už prišiel na to, že ako ich ostrihať najlepšie a takto postupne viem zistiť, že ako teda ostrihať najlepšie aj tie ďalšie levely, takže takto sa viem postupne dostať k hociakému levelu. No dobre, a teraz sa nejak skúsme pozrieť na to, že čo je vlastne táto postupnosť, že ako sa tam vyvíjajú tie počty. Čiže chceme zistiť, že čo sa stane, čiže podobne ako v tých úlohách predtým, čo sa stane, keď pridám keď zvýšim ten level o 1. Tak keď zvýšim ten level o 1, tak čo sa stane, je, že tu mi pribudne náušnica levelu 11, to je kópia celej tejto veľkej veci. Čiže toto celé sa skopírujem a ocitne sa to tu. No a teraz, keď pokračujem ďalej, tak dobre, tak čo spravím je, že teraz keď to budem strihať, tak čo zmením je, že namiesto toho, aby som odstrihol toto už neodstrihnem, a namiesto toho odstrihnem toto, lebo toto je väčšie. A tým pádom toto tu mi tu ostane, lebo nemôžem odstrihnúť túto nič, takže táto korálka mi tu ostane. A teda, túto mám náušnicu levelu 10, ktorú môžem ostrihať tak, ako najlepšie viem, hej, dajme tomu, že to už nejak predtým som vedel, že ako ostrihať prvých niekoľko tých levelov a zistujem, ako ostrihať ten ďalší, takže už viem, ako ostrihať level 10, takže to tam jednoducho pridám. A tieto levely ostriham rovnako ako predtým, lebo to už viem, že dajme tomu, že už viem, ako ostrihať všetky levely až po 10 a zistujem, ako ostrihať ten ďalší. Takže tieto už mám ostrihané, na nich sa nič nezmení, tuto budú nejako, teda tu nič, tuto bude niečo a tuto bude niečo ostrihané. No a teda toto je to, čo mi tu pribudlo, že vlastne čo sa stalo je, že ten počet korálok bol nejaký, to boli všetky korálky, ktoré ostali po tom ostrihaní tu. Čiže to je akože počet ostrihaných korálok pri leveli 11. A teraz čo sa stalo je, že mi tu pribudol ešte ostrihaný level 10. No a teda v tej postupnosti to nejak vyzerá tak, že keď mám tie postupnosti, že koľko je korálok v tých ostrihaných leveloch, tak tým pádom, čo to bude v tom ďalšom leveli, je to, koľko to bolo v tom minulom leveli, plus toľko, koľko je to v tom leveli ešte predtým. Čiže toto je napríklad ten 11. level a k tomu pridávam, čo bol ten 10. level. Na tomto menšom príklade to funguje tak, že dobre, tak tu mám 3. level, teraz sem pridám ešte jednu kópiu 3. levelu, takže sem, nie, asi som to nejak zle povedal, tie čísla.
Dobre, keď mám level 3, tak toto je level 0, toto je level 1 a toto je level 2. Áno, a teraz keď to ostriham, tak ten level 2 tu v skutočnosti není. A teraz keď z levelu 3 urobím level 4, tak sem pribudne tento level 3, ale to ma nezaujíma, lebo ten celý odstrihnem preč. Ale čo mi pribudne nové je, že tento level 2 už zrazu neodstrihnem celý preč tak ako tu, ale tuto už ostane a musím ho ostrihať tak ako najlepšie viem, čo viem tu. Takže ten počet pri tom leveli 4 bude počet pri tom leveli 3 plus počet pri tom leveli 2. No a teda takto bude ďalej pokračovať tá postupnosť, že každý ďalší ten člen zistím ako súčasť tých predošlých dvoch. A teda možno ste nejak počuli o tom, ak ste sa už náhodou s týmto niekedy stretli, že takto postupnosť sa volá, že Fibonacciho postupnosť. A ak ste o tom nepočuli, tak to vôbec nevadí. Ste sa práve dozvedeli, že niečo také existuje. Dobre, no a to je vlastne riešenie tej poslednej úlohy. Takže sa môžeme ísť pozrieť na ďalšiu úlohu. Tak tam máme kráľa, ktorý má nejakých podriadených, takže zase môžem začať nejak písať to zadanie. Dobre, takže tentokrát máme nejakého kráľa. Tu je král a on si našiel nejakých podriadených. Tak môžeme ich nakresliť ako takéto guličky. A že budeme si kresliť, že kto je komu podriadený v takomto akoby strome. A môžete si dokonca nejak všimnúť, že ono je to niečo veľmi podobné ako tu s tými náušnicami, že tu sme mali akože tú hlavnú korálku, z ktorej visia tie ďalšie korálky a z nej visia ďalšie korálky. No a vlastne ten král a tí jeho úradníci, tak to je niečo veľmi podobné, že on má nejakých tých podriadených a tí jeho podriadení ešte majú nejakých ďalších podriadených a zároveň každý ten podriadený má iba jedného svojho nadriadeného, že nemôže sa mi stať, že by tam bolo niečo takéto. Každý má iba jedného šéfa. Čiže môže to vyzerať napríklad takto, povedzme, že tu je iba jeden, tu už nemusí byť nikto a neviem, dajme tomu ešte tu je ďalší jeden. Hej, takto napríklad to môže vyzerať. No dobré, a teraz problém je, že král, tak on vidí iba týchto tu svojich priamych podriadených, týchto. A on nejak vôbec nevie o týchto ďalších. A teraz chcel by sa dozvedieť nejaké informácie, ale jediné, čo môže robiť, je pýtať sa niečo týchto a oni sa môžu niečo kľudne pýtať ďalej, týchto povedzme a tak, ale že vedia komunikovať iba takto, ako sú si nejak podriadení alebo nadriadení. Dobre, no a v prvej úlohe máme zistiť, teda král chce zistiť, koľko má vlastne úradníkov. No čiže král nevie, koľko úradníkov tam je dokopy, on vie iba o tých svojich podriadených. No tak na to, aby král vedel, že koľko má teda úradníkov, tak by sa hodilo asi, aby povedzme aj tí podriadení vedeli, koľko majú oni úradníkov pod sebou, hej, že kráľ chce vedieť akože počet všetkých ľudí tu, no tak bolo by pekné, keby napríklad tento tu úradník vedel počet ľudí takto pod sebou a tento vedel počet ľudí tiež takto pod sebou a tak ďalej. No a keby toto král vedel, tak potom sa ich stačí spýtať na tie počty, všetkých sčítať, tým dostaneme počet tých ľudí pod ním. A ešte k tomu môže pripočítať seba, ak chce rátať aj seba. Dobre, no a otázka je, že teraz títo tiež nevedia, koľko tých ľudí majú pod sebou, tak ako to zistia. No ale oni to vlastne môžu zistiť rovnakým spôsobom, že tento tu, keď chce vedieť, koľko má ľudí pod sebou, tak sa spýta tohto tu a tohto tu. No a teraz to začne byť zaujímavé, lebo tento tu, tak on nemá žiadnych podriadených, to znamená, že on vie, že pod sebou nemá nikoho, že je tam iba on sám, takže on už mu môže rovno odpovedať, že on je tam sám. Čiže tento má iba jedného človeka pod sebou a rovnako aj tento a rovnako aj všetci tí ostatní, ktorí nemajú žiadnych podriadených. Čiže títo všetci, oni majú pod sebou iba jedného človeka. Dobre, a teraz napríklad tento, keď sa dozvie od tohto, že má pod sebou iba jedného človeka, tak vie, že dobre, tak on teda má pod sebou tých dvoch ľudí, lebo iba toho jedného, ktorého tam má a plus ešte seba. Takže už aj tento vie, že tam má dvoch ľudí.
Tak teraz napríklad tento, tak ten tu má niekoho, kto má jedného a niekoho, kto má dvoch, takže tento má akože pod sebou troch plus ešte on sám, takže to sú 4. Čiže vieme, že tento tam má 4. Podobne tento vie zistiť, že tam má 3. A takto sa to vlastne dostane až hore. Tento má 2 a tento má 1. No a nakoniec kráľ sčíta tieto 4 čísla, to je nejak 10 a ešte povedzme pripočíta seba, tak vie, že v tom jeho kráľovstve, v tom jeho nejakej vláde, alebo čo to je, tak je dokopy 11 ľudí. Dobre. Druhá úloha je, že kráľ chce zistiť, ako ďaleko je od neho najvzdialenejší úradník, čiže král, čiže keď máme nejakých dvoch úradníkov, tak môžeme si predstaviť nejakú ich vzdialenosť, akože to je počet tých ľudí, cez ktorých sa to musí dostať, že král, že ľudia, ktorí sú si priamo nadriadení a podriadení, tak tí sú vzdialení 1 a teraz títo sú vzdialení, že král od tohto je vzdialený 2 a král od tohto je vzdialený 3. Čiže vzdialenosť od kráľa je vlastne nejaká akoby hĺbka v tom obrázku, že títo sú v hĺbke 1, títo sú v hĺbke 2 a tento je v hĺbke 3. No a chceme zistiť tú hĺbku. No a zase tak, keď kráľ chce vedieť, akú najväčšiu hĺbku má pod sebou, tak to stačí, aby sa spýtal všetkých tých svojich podriadených, akú najväčšiu hĺbku majú pod sebou. No a teraz keď vieme, že tento, keď by vedel, že akú má hĺbku, povedzme, že to je tu do tých 2, a tento vie, že iba 1 a tento vie, že iba 1 a tento dokonca 0, tak potom kráľ by si zase vybral to najväčšie z tých čísel, lebo hľadá toho, kto je najhlbšie a ešte k tomu pripočítal 1, lebo oproti tomuto, kde je ten najvzdialenejší je v hĺbke 2, tak ešte keď sa to má dostať ku kráľovi, tak tam je ešte ten jeden krok navyše. No a teda tiež to vie fungovať tak podobne ako minulé, že kráľ sa to spýta tých svojich podriadených, oni sa to spýtajú ďalej, tí sa to spýtajú ešte ďalej a tak, až sa to dostane nakoniec k tým, ktorí už žiadnych podriadených nemajú. No a tí potom to povedia zase naspäť hore a takto sa dokopy tam dostanú tie odpovede. Čiže to znamená, že tuto tie odpovede by boli 0. Teraz napríklad tento vie, že má 1 tú vzdialenosť, tento tiež vie, že 1 a tento tiež vie, že 1, lebo všetci ich podriadení majú tie vzdialenosti 0, tie hĺbky najväčšie. No a teraz tento, tak ten má pod sebou niekoho, kto má pod sebou hĺbku 1, takže tento bude mať hĺbku dokonca 2, tady to. No a teda král nakoniec 3. Dobre. Tak ďalšia úloha je, dobre, že vlastne hľadáme dvoch, ale tentokrát najvzdialenejších úradníkov od seba. Čiže zase tí úradníci si povedzme nejak posielajú správy, ale teraz nie len kráľ úradníkovi, čiže to nejde iba takto jedným smerom, ale dajme tomu, že chce tento tu poslať správu tomuto, tak tá správa on ju musí poslať sem hore, tento ju musí poslať ku kráľovi, kráľ ju musí poslať sem dole a sem a tam sa nakoniec dostane tá správa tam, kde má prísť. Ale napríklad, keď chce niečo povedať tento tomuto, tak stačí, keď to pošle sem a tento to už môže poslať dole. Čiže vlastne medzi každými dvoma úradníkmi máme nejakú takúto cestu a je tam vždy akoby iba jedna možnosť, ako to spraviť. Že vždy je tam práve jedna tá cesta, že treba ísť odtiaľto teraz hore, až kým sa keď máme tých dvoch ľudí, povedzme, že týchto dvoch, tak od tohto treba ísť hore, až kým sa nedostaneme k niekomu, kto je nadriadený tomuto. Čiže tento, tak ten ešte stále to nevie posielať iba dole, ale keď sa to dostane ku kráľovi, tak ten už má pod sebou tohto človeka, tak to môže poslať zase dole a tento zase ešte dole a dostane sa to tam, kde sa to malo dostať. Čiže vlastne keď máme tých dvoch, tak oni majú nejakého toho akoby najbližšieho spoločného predka, čo je v tomto prípade kráľ. A keby to boli títo dvaja, tak ten najbližší spoločný predok je toto. A teda tá cesta vyzerá tak, že sa ide od toho jedného k tomu najbližšiemu spoločnému predkovi a potom dole k tomu druhému. No dobré, a teraz my hľadáme takúto dvojicu najvzdialenejších úradníkov. Dobre, tak pozrieme sa na to, že dobre, tak ten král, tak ako by to mohlo vyzerať? Tak dajme tomu, že môže sa tam stať niekoľko rôznych prípadov, ale tak dajme tomu, že tá dvojica by bola taká,
že jeden z tej dvojice bude no, že tí dvaja z tej dvojice budú akoby pod rôznymi z týchto priamých podriadených kráľa. To znamená, že napríklad jeden z nich bude tu, jeden z nich bude niekde pod týmto a druhý z nich bude niekde pod týmto. Že sú proste v rôznych týchto pod rôznymi týmito podriadenými a to znamená, že keď si chcú poslať správu, tak si ju musia poslať cez kráľa. Takže vieme, že tá správa pôjde takto. No dobre, a teraz ako to bude, aby to bolo čo najdlhšie? No tak vlastne k tomuto tá správa pôjde len hore a odtiaľ to pôjde len dole. To znamená, že aby to bolo najdlhšie, tak sa oplatí zobrať takých, ktorí sú najhlbšie pod nimi. No a počítať tie hĺbky a zisťovať, kto je najhlbšie a ako hlboko, tak to už vieme z tej predošlej úlohy. Takže to vieme rovnakým spôsobom zistiť, že tento vie zistiť, že má pod sebou najviac v hĺbke 2 niekoho, čiže to je tu. A tento má niekoho v hĺbke 1. Čiže tá odpoveď pre kráľa, dobre, čiže vlastne čo vieme spraviť je rovnako ako minulo si spočítať, aké sú tam tie najväčšie hĺbky, čiže tento má hĺbku pod sebou 2, tento 1, tento 1 a tento 0. No a teraz kráľ si zoberie tie dve vetvy, ktoré majú tú hĺbku najväčšiu, aby ten výsledok bol čo najväčší. A bude to súčet tých hĺbok, lebo vlastne keď máme túto hĺbku, tak akože musí to prejsť toľko krokov, koľko je tá hĺbka, a je túto toľko krokov, koľko je to tá hĺbka a ešte plus 2, lebo ešte ku kráľovi a dole od kráľa. To znamená, že tu si zoberieme tú dvojku a jednotku, to je spolu 3 a za odpoveď bude 3 plus 2, čo je 5, takže raz, 2, 3, 4, 5. Dobre, takže už vieme, ako to spraviť v prípade, že tá cesta ide cez kráľa. Lenže ono sa to nemusí vždy stať, že tá najdlhšia cesta ide cez kráľa. Môžem nakresliť nejaký obrázok, kde sa to nestane. Asi najmenší taký by bol niečo takéto. Že tu máme kráľa, dobre, toto je proste kráľ. A tu on má dvoch takto podriadených a teraz sú to takto dvaja. Ešte ďalej a teraz títo majú pod sebou nejakú takú dlhú reťaz. Takéto niečo. Tak teraz vzdialenosť tohto od toho najvzdialenejšieho, čo je napríklad tento, je že raz, 2, 3, 4, 5. Ale vzdialenosť týchto dvoch od seba je raz, 2, 3, 4, 5, 6. Takže v tomto prípade v skutočnosti tá najdlhšia cesta nejde cez kráľa, ale ide nejak iba cez niekoho pod tým. Tak ako vyriešime tento prípad? No to vlastne vôbec nie je ťažké vyriešiť, lebo tak toto všetko si nemusí spočítať iba král. Hej, že král si spočíta, ako by to bolo najdlhšie, pokiaľ to musí ísť cez neho, týmto spôsobom. Ale okrem toho povie aj tým svojim podriadeným a teda postupne takto oni povedia celému tomu stromu, aby si to spočítal každý. A teraz napríklad tento si konkrétne spočíta, že keď to má ísť cez neho najvyššie, tak potom teda tá najdlhšia cesta bude niekoľko, napríklad v tomto prípade by to bolo tých 6. A teraz tuto kráľovi by vyšlo, že keď to má ísť cez neho, tak je to 5, ale niekto z jeho podriadených našiel, že v skutočnosti cez neho alebo niekde pod ním to ide až na 6, takže to je dlhšie. A teda v skutočnosti aj pod kráľom teda to pôjde najlepšie nie na tých 5, ale na tých 6. Čiže to znamená, že každý z tých úradníkov, dobre, že najprv si spočítajú svoju hĺbku, tak ako v tej predošlej úlohe, a potom si každý spočíta to číslo, ktoré by to bolo preňho, keď tá správa ide cez neho, ale okrem toho sa spýta aj svojich podriadených, že ako to u nich vyšlo najlepšie, a keď to najlepšie vyšlo lepšie u nejakého podriadeného, tak zoberiem to väčšie číslo. Keď to vyšlo lepšie u mňa, tak zoberiem to svoje číslo. A to pošlem ďalej hore ako odpoveď. A teda takto kráľ dostane tú najlepšiu odpoveď, že spomedzi všetkých tých podriadených dostane akoby odpoveď toho, kde to bolo najviac. No a ešte nám teda ostáva doriešiť tie posledné prípady, ktoré nie sú moc zaujímavé, že tak pokiaľ má niekto iba jedného podriadeného, tak tu to môže byť ešte niečo. A teraz tá cesta, pokiaľ má prechádzať týmto tu, tak musí vyzerať tak, že pôjde iba od neho dole, takže to je iba hĺbka pod ním
No a keď niekto nemá podriadených, tak je to automaticky 0, lebo tam žiadna cesta není. Čiže preto, keď sa kráľ bude pýtať tých svojich podriadených, tak ono to niekedy aj skončí, lebo tí, ktorí sú zase akoby najhlbšie v tom strome, no tak tí vedia, že pre nich odpoveď je 0 a nemusia nikoho nič sa pýtať. Dobre, takže to bola tá úloha C. Dobre, no a nakoniec zostáva úloha D. Takže čo sa teraz stane, je, že nejaký úradník zmizne, napríklad zmážem to z tej úlohy, nech to tu nemetie. Dobre, no a teraz povedzme, že tento tu úradník by zmizol. No a teraz niektorí už nevedia zrazu komunikovať, že dovtedy ten strom bol taký súvislý, že od každého ku každému sa dalo dostať. No a teraz už zrazu není, že napríklad tento je tu už úplne sám, ten nevie komunikovať s nikým. Teraz títo dvaja vedia spolu, ale nevedia so zvyškom, no a potom všetci ostatní tu zostanú takto spolu. No a niektoré teda dvojice úradníkov už zrazu nevedia medzi sebou komunikovať, čiže napríklad keď si zoberiem tohto tu a tohto tu, tak tí sú v rôznych týchto častiach. A týmto častiam sa zvykne hovoriť, že komponenty, tak im tak budeme hovoriť. No a teda títo dvaja sú v rôznych tých komponentoch, takže si nevedia už poslať správu. No a nás zaujíma, že koľko je takých dvojíc, ktorí si už nevedia poslať správu. A potom nás teda bude zaujímať, pre každého toho úradníka chceme zistiť, že koľko je preňho takých dvojíc, ktorí si nebudú vedieť poslať správu, pokiaľ ten úradník odíde preč. A to je akoby niečo ako, že čím väčší je ten počet, tak tým dôležitejší je tam ten úradník na tú komunikáciu, že keď by odišiel, tak toľko ľudí, toľko dvojíc už zrazu nebude vedieť komunikovať. No dobré, a teda chceme nejak spraviť, aby si každý ten úradník vedel spočítať, že koľko dvojíc prestane vedieť komunikovať, keby tam nebol. Tak ako to spravíme? No tak prvá vec, čo si môžeme všimnúť je, že keď niekoho dáme preč z toho stromu, tak ten strom sa nám teda rozpadne na niekoľko takých komponentov. No a tie komponenty sú práve tie, že dobre, tak zoberieme si každého jeho toho priameho podriadeného, čiže to bude tento a tento. A oni budú takí akoby šéfovia, proste takí tí najvyšší ľudia v tých svojich komponentoch, že všetci ostatní budú nejak pod nimi. Čiže napríklad tu je tento. No, takže každý z tých jeho podriadených bude mať nejaký svoj vlastný komponent. No a oni by ale medzi sebou by už museli komunikovať cez neho, takže to už nemôžu, čiže to sú všetko samostatné komponenty. No a potom ostáva ešte jeden komponent a to je taký ten akoby nad ním, čiže to je ten, ktorý ostane z toho stromu, pokiaľ dáme preč tohto úradníka aj všetkých jeho podriadených. No dobre, takže teraz, dobre, a teda asi nás nejak budú zaujímať veľkosti týchto komponentov. No a to vlastne už vieme spočítať, lebo vieme to spočítať pomocou tej prvej podúlohy, že každý úradník si vie spočítať, koľko má pod sebou úradníkov, no a to je vlastne presne veľkosť toho komponentu, teda aspoň v týchto prípadoch, že veľkosť týchto komponentov je vlastne počet tých úradníkov pod tými šéfmi. A to vieme spočítať z tej prvej podúlohy. No a okrem toho vieme aj koľko je ľudí v celej tejto tu časti, čiže všetky tieto tu komponenty plus ten jeden človek, ktorého sme odstránili, lebo to je počet ľudí pod týmto. A teda toto sú tí zvyšní. Čiže keď budeme vedieť, koľko je ľudí dokopy všade, čo tiež vieme z tej prvej podúlohy, že král to vie zistiť a on to potom vie rozposlať ostatným, tak potom každý úradník vie spočítať veľkosti všetkých tých komponentov pod ním, takže sa spýta tých svojich podriadených a aj toho komponentu nad ním, takže odráta tento počet od počtu všetkých ľudí.
No dobre, a teraz ako z toho, že vieme, aké veľké sú tie komponenty, zistiť počet tých dvojíc, ktoré zrazu nevedia komunikovať? No tak, ak nejaká dvojica nevie komunikovať, tak sú dve možnosti. Buď obaja sú v nejakých komponentoch tu dole, pod týmto, čiže to je napríklad tento prípad, že sú takto dvaja a musia byť teda v rôznych a práve vtedy, keď sú v rôznych, tak už nevedia komunikovať. Alebo sa môže stať, že jeden z nich je pod a jeden z nich je v tomto komponente nad. A teda ako uvidíme teraz o chvíľu, tak tento komponent nad je taký trochu špeciálny, tak ten budeme chcieť nejak riešiť osobitne. Dobre, takže... No a teda, že koľko je takých dvojíc? Tak dajme tomu, že... Dobre, nech nastane hoci ktorý z týchto dvoch prípadov, tak jeden z tých ľudí v tom komponente bude v nejakom komponente pod týmto. Tak dajme tomu, že je v tomto komponente, že je to napríklad tento, ale mohol by to byť aj tento. Dobre, a teraz koľko je takých dvojíc, s ktorými tento nevie komunikovať? No tak tento nevie komunikovať so žiadnymi ľuďmi z tých iných komponentov. No a koľko je ľudí... Dobre, a teda nevie komunikovať jednak s tými ľuďmi, ktorí sú v iných komponentoch pod týmto. To vieme koľko je, lebo to je počet všetkých ľudí pod týmto, ale mínus počet ľudí v tom jeho komponente, s ktorými vie komunikovať, čiže s tými to vie. A teda tuto všade sú tí, s ktorými nevie, čiže to sú konkrétne títo dvaja ľudia teraz. No a okrem toho nevie komunikovať so všetkými ľuďmi tu. Čiže zase to je počet ľudí v tomto komponente. A ten tiež vieme. No a teda takýchto úradníkov, koľko je tu, tak ich je tam toľko, koľko je v tomto komponente. Že pre každého úradníka z tohto komponentu, tak ten počet je rovnaký. Že každý z nich nevie komunikovať práve so všetkými ostatnými tu a ešte aj so všetkými ostatnými tu. Takže počet tých dvojíc je počet ľudí tu krát počet ľudí tu plus počet ľudí tu. Lebo vlastne pre každého odtiaľto sú to všetci títo ľudia. Čiže keď tu je tých ľudí viac, tak vynásobíme tie počty. Dobre, čiže takto by sme si pre každý z tých komponentov pod týmto človekom mohli vyrátať, že koľko teda dvojíc je takých, že majú jedného človeka v tom komponente. Čiže tu by to vyšlo niekoľko, dobre, môžeme aj rátať, koľko by to vychádzalo. Nech to nejak vidíme. Čiže tu by to vyšlo tak, že v tomto komponente je jeden človek a ten nemôže komunikovať s tými ostatnými tu dole, čiže s týmito dvomi, čiže to je 1x2. A okrem toho nemôže komunikovať s tými ľuďmi tu hore, tých je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, čiže plus 1x7. Dobre, potom v tomto komponente tam sú dvaja ľudia a tí nemôžu komunikovať jednak s týmto tu, takže to je 2x1 a jednak s týmto tu zvyškom. Takže to je 2x7. No a to je všetko. Takže takto vieme spočítať ten počet. Už je tu iba posledný detail, ktorý treba doriešiť, že v skutočnosti také dvojice, ktoré majú oboch tých ľudí tu, napríklad túto dvojicu, tak tu sme zarátali dvakrát, lebo sme rátali, že raz tento nemôže komunikovať s týmto a potom druhýkrát sme zarátali osobitne, že tento nemôže komunikovať s týmto. Čiže to znamená, že počet takýchto dvojíc ešte musíme vydeliť dvomi. Hej, čiže to sú konkrétne tieto. Tak tento počet dokopy z nich musíme vydeliť dvomi, lebo každú takú dvojicu sme zarátali dvakrát. Ale tie dvojice, ktoré majú jedného človeka tu, tak tie nemusíme riešiť nejak špeciálne, lebo to sme zarátali iba raz. Čiže tieto tu ostávajú tak, ako boli pôvodne. No a tak už sa dostaneme k tomu výslednému počtu a to je odpoveď. No a teda hej, takto si každý ten úradník zráta, pre koľko dvojíc je on sám posol. No a potom všetci to pošlú hore a každý si vyberie z toho to najväčšie číslo, že buď si zoberie to svoje, alebo si zoberie nejaké od jeho podriadeného, ak to je väčšie, a takto sa k kráľovi dostane to najväčšie číslo.
Dobre, takže to je celá druhá úloha. Teraz som si spomenul, že v tej prvej úlohe som zabudol na jednu vec, že v tej poslednej úlohe, tak ja som to vysvetlil pre ten prípad, že my sme tam vlastne predpokladali, že že strihám vždy tú najväčšiu náušnicu, že vždy tú najväčšiu vetvu odstrihnem preč a tie zvyšné ostrihám potom tak postupne. No a čo sme teda ešte nespravili, je, že ešte nevieme, že toto je nutne ten najlepší spôsob, ako to robiť. Že čo ak by sa oplatilo napríklad v tom leveli 4 odstrihnúť povedzme túto vetvu celú a túto ostrihať iba nejak tak postupne. No a sú rôzne spôsoby, ako ukázať, že sa to neoplatí, že naozaj sa nám oplatí odstrihnúť celú tú najväčšiu vetvu. Asi najjednoduchšie je to vidieť tak, dobre, že jednak čo sa stane, dobre, tak keby som odstrihol namiesto tejto najväčšej vetvy nejakú inú vetvu, povedzme túto, tak to znamená, že teraz táto tam pre zmenu celá nebude a namiesto nej tam bude táto, ktorú môžeme ešte ostrihať. Čiže ale toto je náušnica nejakého vyššieho levelu. A teda by sme nejak tak čakali, že túto, aj keď ju ostriháme, tak ona bude mať viac korálok ako tá náušnica tohto menšieho levelu. Alebo teda aspoň toľko, že si tým nepomôžeme. No a to naozaj tuto vidíme, že v tej postupnosti to tak zo začiatku platí. Že vidíme, že čím väčší level náušnice, tak aj potom, čo ju ostriháme, tak tým viac korálok bude mať. No a to nám vlastne už stačí, lebo tak dajme tomu, že to vieme už pre prvých pár levelov, že dajme tomu pre prvé 2 levely vieme, že čím vyšší level, tak tým viac korálok bude mať tá náušnica aj po ostrihaní. Tak teraz vieme, že v tom leveli 3, keby som namiesto tohto odstrihol toto celé, tak akože namiesto ostrihaného levelu 1, tu budem mať ostrihaný level 2 a to sa neoplatí, lebo ostrihaný level 2 má 2 korálky a ostrihaný level 1 má iba 1 korálku. Takže to znamená, že tu sa tiež oplatí odstrihnúť ten najväčší level a teda tam naozaj sú tie 3 korálky. A že to je najlepšie a lepšie to nejde. Takže teraz už to viem pre prvé 3 levely, no a teraz ten istý argument viem zopakovať aj pre ten 4. level, že keby som namiesto tohto odstrihol niečo iné, neviem, povedzme toto, tak namiesto ostrihanej korálky levelu 1 by som mal ostrihanú korálku levelu 3 a to sa neoplatí, lebo táto má viac koráliek ako táto. Takže vieme, že v skutočnosti aj pre level 4 sa oplatí odstrihnúť toto a keď takto budeme pokračovať, tak vidíme, že pre hociaký level, že vždy sa oplatí strihať najviac tú poslednú. No a teda takémuto niečomu, ak ste sa s tým ešte nestretli, tak tomu sa hovorí, že matematická indukcia. To vlastne znamená, že keď chcem dokázať, že niečo sa napríklad vždy oplatí spraviť, alebo že nejaké tvrdenie vždy platí pre každé nejaké číslo, že napríklad tuto je to, že pre každý level, tak môžem spraviť také niečo, že predpokladám, že dobre, tak dajme tomu, že pre prvých niekoľko levelov to už platí a teraz, že ak to platí pre prvých niekoľko levelov, tak to platí aj pre ten ďalší a tým pádom viem, že to potom bude platiť pre všetky, lebo to platí pre ten ďalší a teraz to platí pre prvé 4, tak to bude platiť aj pre 5, tak keď to platí pre prvých 5, tak to bude platiť aj pre 6 a tak ďalej. Takže takto vieme nejak dosť jednoducho dokázať, že jednoducho vždy sa oplatí strihať tú najväčšiu vetvu. A to je koniec riešenia tej prvej úlohy. Dobre. Takže môžeme ísť na ďalšiu úlohu a to je úloha 3. Takže tam, keď sa mi to načíta, tak tam sme mali nejaké chybné kódy. A čo bolo treba spraviť je nájsť, kde je v tých kódoch chyba, alebo teda nie nutne nájsť, kde je chyba, ale nájsť nejaký vstup, na ktorom tento program a teda potom aj tie ostatné programy dajú zlý výstup. Takže v prvej podúlohe, čo máme, je nejaký takýto program, ktorý nám má nájsť druhé najväčšie číslo. A čo ten program robí, teda môžeme sa nejak pozrieť, že dobre, najprv načítame vstup, potom si nejak budeme pamätať zatiaľ to najväčšie číslo, tie čísla sú kladné, takže kým tam žiadne nemáme, tak to zatiaľ najväčšie môže byť 0. A potom postupne čítame ten vstup a pokiaľ narazíme na niečo väčšie ako to zatiaľ najväčšie, tak povieme, že dobre, tak to nové bude to zatiaľ najväčšie. No a potom podobne hľadáme to druhé najväčšie, ale to druhé najväčšie hľadáme akože iba spomedzi tých, ktoré nie sú to najväčšie číslo. Čiže napríklad túto najväčšia je 5
A teraz, keď to robíme druhýkrát, tak uhádame najväčšie okrem tej 5, takže to bude 4. To znie, že to je výborné a funguje to. Ale je tam taký problém, že čo keby bolo viac rovnakých týchto najväčších čísel. No tak potom by sme chceli, aby to druhé najväčšie číslo bolo tiež to isté ako to najväčšie, že keď sú tam dve 5, tak je najväčšia je 5 a druhá najväčšia je tiež 5. Ale čo spraví tento program je, že odignoruje obe tie 5, lebo obe tie 5 sú zároveň najväčšie. Takže ich preskočí a povie až to pod tými 5. A teda na to, aby sme to pokazili, tak potrebujeme dať taký vstup, ktorý má nejaké dve rovnaké čísla v sebe. Dobre, potom druhá úloha. Takže máme tam nejaké nadmorské výšky v krajine. Idem kresliť obrázok. Dobre, takže krajina vyzerá tak, že môžeme si to predstaviť ako také stĺpce. Počkajte, nakreslím to takto. Čiže máme takéto stĺpce. A teraz v nich sú nejaké nadmorské výšky. Povedzme, tu je niekoľko, teraz tu je takto. Tu je zase nižšie, povedzme. Tu je nejaké veľmi vysoké a tu je nejaké stredné. No a teraz povieme, že nejaké miesto, čiže toto miesta sú tie jednotlivé stĺpce. A teraz povieme, že nejaké miesto je na vrchole kopca, pokiaľ najbližšie, čo je okolo neho iné, tak je nižšie. Čiže napríklad tieto dve miesta sú na vrchu kopca, lebo toto naľavo aj toto, čo je napravo, je nižšie. Čiže toto je vrch kopca. Toto je tiež vrch kopca, lebo tu má okolo seba nižšie veci. A ešte nejak kraje nikdy nie sú na vrchu, tuším, sa to tak ráta. A hej, že keby napríklad toto není na vrchu, lebo má na oboch stranách vyššie. A keby napríklad tu na konci to bolo ešte nižšie, tak toto není na vrchu, lebo tu to má vyššie a tu to má nižšie. Dobre, tak sa poďme pozrieť na to, čo robí ten program. Takže načítame si vstup a teraz si budeme pamätať zoznam vrcholov. Čiže to bude niečo také, že zase budeme postupne čítať ten vstup a pamätáme si zoznam, že čo sú zatiaľ tie vrcholy, ktoré sme videli. A okrem toho si budeme aj rovno počítať tú odpoveď, že teda koľko ich je. Takže ideme postupne cez vstup a pokiaľ to, čo vidíme, je vyššie ako to, čo bolo predtým, čiže to, čo je naľavo, tak vlastne predtým sme si mysleli, že toto je vrchol, teda že pokiaľ máme nejaký vrchol, že ak sme si mysleli, že toto je zatiaľ vrchol, že má naľavo od seba niečo menšie, tak ho dáme preč. Hej, že povieme, že to predtým není vrchol, ale v skutočnosti je väčší vrchol to nové. Čiže napríklad v tomto obrázku by sme postupne čítali ten vstup, tak najprv sme takí, že dobre, tak toto je zatiaľ najvyššie, tak by sme povedali, že to je zatiaľ vrchol. A teraz tuto vidíme niečo vyššie, tak sme takí, že dobre, tak toto už není vrchol, ale vrchol je toto, lebo to je vyššie. Pokiaľ naopak vidíme niečo menšie ako predtým, tak vieme, že to predtým bol vrchol, teda že ak máme nejaké vrcholy, že ak to predtým bol vrchol, tak to naozaj je vrchol, takže postupne tie vrcholy, ktoré tam máme zapamätané, že máme nejaký úsek vrcholov tuto, povedzme, že tieto dva sme vyhlásili, že sú zatiaľ vrcholy a teraz vidíme toto, čo je menšie, tak vieme, že toto naozaj je vrchol, aj toto naozaj je vrchol, lebo zatiaľ to boli vrcholy a tu je naozaj niečo menšie. Takže tieto dve vieme dať preč z toho zoznamu a započítať ich, že áno, tak naozaj sú to vrcholy a už na nich teraz môžeme zabudnúť. Ale máme tu tie dva vrcholy. A potom pokračujeme ďalej. Dobre. A pokiaľ nenastane ani jeden z týchto prípadov, to znamená, že sme na rovinke, tak jednoducho tam pridáme to ďalšie, že ak toto bol zatiaľ vrchol a nemení sa tá výška, tak toto bude tiež zatiaľ vrchol, čiže necháme tam ten jeden a potom tam dáme aj ten ďalší. No dobré, a teraz kde je tá chyba? Tak si nejak tu môžeme všimnúť, že čo sa deje tuto je, že pokiaľ
narazíme na nejaký väčší vrchol než ten, ktorý je zatiaľ najväčší, teda než ten, ktorý zatiaľ považujeme za vrchol, čiže napríklad tuto sme mali zatiaľ vrchol a teraz toto je väčšie, tak tento vymažeme a toto je zatiaľ vrchol. Ale vymažeme iba jeden taký. Čiže keby v skutočnosti to bolo tak, že tuto je dlhšia rovinka, tak my by sme akože celú túto rovinku považovali, že to je zatiaľ vrchol. A teraz keď zistíme, že toto je väčší vrchol, tak tento z nich vymažeme, ale tie ostatné tam necháme. A to je tá chyba, lebo tieto nie sú vrcholy, ale my ich v skutočnosti potom najbližšie, keď budeme klesať, čiže napríklad tu, tak potom zarátame nielen tieto dva, ale aj tieto, ktoré tam ostali. A teda na to, aby sme to pokazili, tak potrebujeme taký vstup, kde je nejaká taká dlhšia rovinka, ktorá začína byť na vrchole, ale potom nakoniec nie je na vrchole. Čiže ten vstup by mohol vyzerať nejak tak, že bude niečo, potom budú nejaké dve takto na rovinke, potom bude niečo ešte vyššie a potom bude zase niečo dole. A čo to spraví je, že teraz zarátame toto ako zatiaľ vrchol. Dobre, že najprv toto dáme preč, potom toto a toto, potom toto, takže tento dáme preč a potom toto bude nižšie, takže zarátame, že dobre, tak tieto dva vrcholy sú naozaj vrcholy a teda to bude chybný výstup, takže toto funguje. Čiže napríklad niečo také, že 1, 2, 2, 3, 1. Dobre, ďalšia úloha, ktorú máme je, že je strižo a sú tam nejakí kamaráti. Dobre, čiže máme nejakých vedúcich a nejaké dvojice medzi nimi sú kamaráti. Takže môžeme si tu nakresliť zase takto, ako tu predtým, keď sme kreslili tie stromy, že krúžky budú ľudia a spojíme krúžky, pokiaľ tí dvaja sú kamaráti a môže to vyzerať povedzme nejak takto, neviem, kľudne povedzme takto. No a niekto z nich je strižo, povedzme, že toto bude strižo. No a teraz povieme, že strižo pozná svojich kamarátov, čiže týchto, a aj kamarátov ich kamarátov. Dobre, tak ja si by som tam mal ešte prikresliť nejakých ľudí, aby to bolo zaujímavejšie, tak povedzme, že ešte tu je niekto a tu je niekto. Čiže povieme, že strižo pozná svojich kamarátov a ešte pozná kamarátov ich kamarátov. Takže to je tento a tento. Čiže pozná svojich kamarátov a ich kamarátov. A chceme zistiť, že koľko je takých ľudí, ktorých strižo nepozná. A teda to sú tí zvyšní, čiže nepozná tohto a tohto. No dobré, a čo robí ten kód? Tak najprv si načítame vstup. Budeme mať zoznam, že kamaráti, čiže to je taký zoznam, že na nejakom itom mieste toho zoznamu je, že či teda človek s číslom, teda je tam zoznam kamarátov človeka s číslom i. A teda toto najprv načítame, že prečítame si, že táto dvojica je kamarát, takže ku kamarátom Ačka pridáme Bčko a ku kamarátom Bčka pridáme Ačko. A teraz budeme mať taký zoznam, že koho strižo už pozná a ešte si budeme pamätať ten počet, že koľko ľudí strižo nepozná. No a teraz ideme postupne robiť presne to, čo tam robí ten kód, to, čo som tuto ukazoval na tomto obrázku, že sa pozrieme, dobre, že pozrieme sa postupne na každého jeho kamaráta a budeme si teda pamätať, že akoby, môžeme si to predstaviť tak, že on ich tak postupne spoznáva. Že na začiatku nepozná nikoho a postupne spozná všetkých tých svojich kamarátov, aj tých ich kamarátov. Takže postupne ideme cez kamarátov a pokiaľ ešte nepozná toho človeka, tak ho spozná a odpočíta si jedna od ľudí, ktorých nepozná. A potom ide postupne cez všetkých kamarátov toho človeka a spozná aj toho kamaráta, ak ho ešte nepozná. Čiže ako by to vyzeralo tu, je, že teda je ten strižo na začiatku, dokreslím tam toto, čo tam bolo predtým. Dobre, a teraz strižo, ako postupne spoznáva ľudí, tak môže začať týmto kamarátom a teraz pozná všetkých
čiže tohto teraz spozná a teraz spozná aj všetkých kamarátov tohto človeka, čo sú tento, tento a tento. Ale čo je dôležité, tak aj seba, pretože aj on je kamarát tohto človeka, takže spozná aj seba. Dobre, a teraz ďalej pokračuje týmto svojim kamarátom a spozná aj všetkých jeho kamarátov. Možno ešte, aby to bolo zaujímavejšie, tak sem ešte pridám, že títo sú tiež kamaráti. Dobre, a teraz spoznáva všetkých kamarátov tohto človeka, takže to je napríklad tento. Tohto spozná, potom je to tento, ale tohto už spoznal, takže tam už sa nič nedieje. A potom seba, ale seba už tiež spoznal, takže tam už sa tiež nič nedieje. A teda takto už prešiel všetkých svojich kamarátov, aj tohto, takže ostávajú tam už len títo dvaja, ale to sú tí dvaja, ktorých nepozná. No a čo sa stane zle v tom kóde je presne to, čo súvisí s tým, že on musí takto spoznať seba. Že on nejak spozná seba skoro vždy, pretože vždy, keď má nejakého kamaráta, tak potom od neho spätne spozná aj seba. Ale pokazí sa to práve vtedy, keď on nemá žiadnych kamarátov a tým pádom to vyzerá tak, že on vlastne nikdy nespozná seba. Čiže keď ten vstup vyzerá tak, že sú tam nejakí ľudia a povedzme títo sa poznajú takto, ale on sa s nimi nepozná, tak on potom nespozná nikoho a program tam ten nám povie, že nepozná 4 ľudí, ale v skutočnosti nepozná iba týchto 3, lebo seba pozná. Čiže hej, napríklad toto je vstup taký, ktorý to pokazí. No dobré, a potom tu máme túto poslednú vec. Takže táto úloha vyzerá tak, že máme nejaký takýto program, ktorý je nejaká strašne náhodná vec. A že vraj to zráta súčet tých čísel na vstupe a potom vypíše zvyšok po delení 256. No a problém je, že nejak vôbec netušíme, čo ten program robí, je to niečo strašne náhodne vyzerajúce. Ale čo môžeme robiť je, že dobre, tak keď si ten program skopírujem sem a môžem si ho uložiť ako nejakú mágiu, tak teraz tu mám ten program a teraz môžem spustiť ten program, takže môžem ísť teraz sem do terminálu a spustiť mágiu. Dobre, a teraz keď tam dám nejaké čísla, napríklad 1, 2, 3, 4, 5, tak mi to povie ten súčet, čo je tých 15. Takže vyzerá, že teda hej, že to robí, čo má. No ale že vraj je v tom niekde chyba, no tak ako nájsť tú chybu? No keď nevieme, čo ten kód robí, no tak to je také celkom blbé, ale čo stále môžeme robiť je skúšať tam hádzať nejaké náhodné vstupy. A ono to niečo hovorí a snáď to... No a teda ideálne, čo chcem spraviť je, že hádzať tam takto náhodné veci a dúfať, že niekedy, keď to budem robiť, tak natrafím na niečo, kde je tá chyba. Tak natrafím na nejaký taký chybný vstup. No len problém je, že tých možných vstupov je strašne veľa a tých chybných z nich je možno dosť málo. Takže chcem robiť takéto niečo, ale nechcem to robiť takto ručne, lebo to by som sa zbláznil, to by som tu sedel ešte neviem koľko hodín, alebo dní, alebo viac, ale že chcem to robiť nejak automaticky. Takže čo môžem robiť je, že si vlastne vygenerujem nejaký náhodný vstup, to viem spraviť aj, že to naprogramujem. Potom zrátam, že čo má byť tá správna odpoveď, to je jednoducho ten súčet a zvyšok po delení 256. No a potom spustím tento program, pozriem sa, čo mi vypluje a porovnám tie vstupy, že či sú teda rovnaké. No a teda toto budem opakovať a náhodne si generovať tie vstupy, až kým mi to nenájde nejaký vstup, ktorý je rôzny. Tak ako sa takéto niečo dá naprogramovať? Dobre, tak teraz spravím si nejaký nový súbor, tento si tu nechám pôvodný, lebo chcem mať, že čo je tá pôvodná verzia. Tak, toto bude nejaké riešenie tej mágie. Dobre, takže teraz čo môžem spraviť je, že si tam skopírujem toto. Ale nebudem čítať vstup, iba si skopírujem tento kód, ktorý mi tam vyrobí tú funkciu F4. Čiže teraz tu keď zavolám F4 z nejakého zoznamu, tak mi to povie, že čo to je, keď zavolám F4 na tento zoznam. No a teraz chcem nejak generovať tie náhodné vstupy. Tak ako to spravím? Dobre, tak potrebujem náhodné číslo, takže si importnem random. Dobre, a teraz sa pozriem, že čo vlastne môžu byť tie vstupy. Tak vieme, že počet čísel je niečo medzi 2 a 50 a tie hodnoty sú medzi 0 až 1000. Takže, dobre, tak proste môžeme doslova vygenerovať náhodný taký vstup. Takže čo môžeme spraviť je,
vygenerujem vstup, tak najprv si zvolíme ten počet čísel. Čo bude niečo náhodné od 2 do 50. No a potom si vygenerujem tie čísla. Tak tie čísla budú... No a teraz bude to nejaký zoznam. Bude tam náhodné číslo od 0 do 1000 a bude tam tých náhodných čísel toľko, koľko je ten počet čísel, čo som si tu povedal, že to bude. Dobre, takže to mám čísla. Dobre, a teraz keď už generujem ten vstup, tak by sa hodilo aj nejak. Dobre, že odpoveď. Dobre, a teraz idem vlastne postupne to skúšať, takže idem spraviť taký cyklus, že do nekonečna budem robiť, že vstup rovná sa, že vygenerujem vstup. No a teraz chcem si zrátať správnu odpoveď. Tak správna odpoveď bude vlastne ten súčet tých čísel na vstupe, ale zvyšok podelení 256. A teraz, ak sa tá správna odpoveď nerovná F4, alebo teda ešte to môžeme dať takto, že výstup toho programu je F4 z toho vstupu. No a ak sa tá správna odpoveď nerovná tomu výstupu, tak potom chcem vyprintovať ten vstup. Takže teraz, čo môžem spraviť, je to pustiť. A mám tam nejaký problém. Aha, som nereturnol tie čísla. Dobre, a nejak zatiaľ mi to nič nevypisuje, ale ten program beží, tak asi hľadá také niečo. Čo ešte môžeme spraviť, čo ja rád robím, keď takéto niečo robím, čo trvá dlhšie a chcem vedieť, že čo ten program robí, tak môžem si nejak počítať, že koľko už tých pokusov to spravilo. Takže budem mať nejaké, že i, čo je akože počet pokusov, ktoré som už zatiaľ spravil, a pokiaľ ten počet pokusov je, neviem, povedzme, že každý 10, tak vypíšem, že už bolo toľko pokusov. Aby som videl, že ten program naozaj robí... Prečo to robí? Aha. Ak ten zvyšok podelení je 0, to znamená, že každý 10 chcem vypísať. Takže už bolo 10, takže vidím, že ten program niečo robí. Videl by som, keby sa zasekol, alebo keby niečo nefungovalo. No a takto by som to nechal chvíľu bežať. No dobré, a čo sa teraz stane je, že keby som to takto nechal chvíľu bežať, tak akože ono naozaj mi to vypíše nejaký vstup a môžem ho teda skúsiť spustiť na tej mágii, ale čo by sa skoro určite stalo je, že ono by mi to našlo nejaký vstup, ktorý je vraj chybný, ale keď ho spustím na tej mágii, tak v skutočnosti tá mágia mi povie správny výstup. Takže to nebude fungovať. No a čo sa deje proste? Prečo sa to pokazilo? No a teda odpoveď je, že tá funkcia F4, tak ona je taká zákerná, že ona si pamätá nejaký taký svoj vnútorný stav a keď ju zavolám prvýkrát s nejakým vstupom, tak to môže byť iné, ako keď ju zavolám druhýkrát s nejakým vstupom. Hej, že keby som mal napríklad funkciu, neviem, F1, funkciu, že neviem, tu by som mal nejaké, že x rovná sa 0 a teraz tuto, že pripočítam k xu 1 a vrátim x, tak akože keď teraz zavolám F1, tak mi to povie, pripočíta tu sem jednotku, takže to bude 1, ale keď to zavolám druhýkrát, tak to už povie 2 a také niečo. No a tá funkcia F4 takéto niečo robí, takže keď ju budem volať viackrát, tak ona mi povie vždy niečo iné. Čiže chcem nejak zmeniť ten môj program tak, aby
No, že vlastne čo musím spraviť je, že nemôžem volať tú funkciu, ale že čo by som chcel spraviť, keď chcem vyskúšať, čo ten program odpovie, ak tam dám niečo, tak akoby čo môžem spraviť je stále, že dobre, tak keď sem zadám to Python niečo, Python 3 magia a sem zadám nejaký vstup, tak ono mi to povie nejaký výstup a tam sa ten program pustí vždy na novo. Takže ja by som chcel do toho Pythonu nejak dať, aby mi to akože spustilo toto, ako keby som to napísal do toho terminálu a ono mi to povie ten výstup. No a to sa dá v Pythone nejak spraviť, dá sa to nejak vygoogliť. Ja som sa to tiež učil nejak teraz, až keď som riešil túto úlohu, tak som zisťoval, že ako sa to vlastne v tom Pythone programuje. No a teda existuje, dobre, čiže čo chceme spraviť je, že sem dáme nejakú inú funkciu, že F4, neviem ako to nazvať, F4 pustí. No a teda tu chceme napísať takú funkciu, že dobre, tak dáme sem vstup ako normálne pole a chceme, aby táto funkcia spravila, že pustí tú mágiu s týmto vstupom. Čiže už nepotrebujeme v tom programe mať tú mágiu, už použijeme tento súbor. No a dobre, no a ono existuje v Pythone nejaká taká vec, že keď si importnem, teraz ako sa to volalo, subproces, tak existuje taká funkcia, že subprocess.run, ktorá mi spustí nejaký program. Takže v podstate čo chcem spraviť je spustiť to python 3 magia.py, čiže to je to isté, čo by som zadával do toho terminálu tu. Dobre, lenže teraz ešte navýšenia k tomuto potrebujem povedať, aby to ako vstup zobral, teda aby som tomuto programu dal tento vstup a potom ešte nejak potrebujem dostať výstup z tohto. No a ono toto treba nejak, že teda predpokladám, že to nepoznáte takisto, jak som to ja nepoznal, tak to treba iba trochu nejak pogoogliť, môžem to tu aj ukázať, že dobre, tak keď dáme, že hej, tuto už to mám v histórii, že chcem run shell command, čiže pustiť nejaký ten príkaz z toho terminálu, tak tu sú nejaké návody a tuto to odporúča to subprocess run a tu si môžem otvoriť, toto je dokumentácia Pythonu, čiže tu je presne vysvetlené všetko, čo to robí a polke z tých vecí nerozumiem, ale nejak sa tam dá akože dočítať, že dobre, tak dá sa tam dávať nejaký input, je tam nejaký std.out, čo je nejaký štandardný výstup a niekde, keď sa ešte pozriem na tomto fóre, tak tam sú možno aj nejaké návody. No a teda nakoniec, čo sa z toho dá zistiť, je dobré, že tak chcem dať sem, že input. Dobre, a teraz, ale ten input musí byť, nemôžem tam dať ako input priamo to pole, ale musím tam dať ten string, ktorý sem píšem, hej, že musia to byť tieto čísla oddelené medzerou. Takže na to má Python nejaké svoje veci. Vstup, string, bude, že vstup, teraz tie čísla chcem premeniť na stringy. To sa dá robiť napríklad takto. Teraz chcem ich medzi nedať medzery. Čiže chcem mať taký string, že zoberiem tých veľa čísel. Hej, že ten vstup povedzme, že je 1, 2, 3. Tak čo mi z toho spraví to map je, že to bude zoznam taký, že tu je 1, tu je 2, tu je 3. Potom keď to joinem tou medzerou, tak to bude, že 1, 2, 3. To je už skoro to, čo chcem. Dobre, no a ešte posledná vec je, že ja keď to posielam tomu programu, tak mu nemôžem poslať string, ale musím mu poslať nejaké bajty, lebo proste v počítači sa medzi programami posielajú iba nejaké bajty a že ten počítač nevie, že čo sú Pythonové stringy, tak ešte musíme spraviť takú vec, že dáme, že encode, že ten string, tak on musí byť zakodovaný ako nejaké tie čísla, čo sú nejaké proste bajty v počítači, lebo tomu ten počítač rozumie a to kodovanie, ktoré sa zvyčajne používa, sa volá, že UTF-8. To sa nejak k tomu dá dostať, že nájdete ten návod, že tak toto treba spraviť. Dobre, a teraz už to môžeme dať ako vstup. Dobre, a potom tá druhá vec, ktorá bola treba spraviť, je nejak zapnúť tu nejaké, že capture output, tak tu dáme, že true.
aby si to teda akože, aby si to nejak zachytilo to, čo ten program napíše na výstup, a ešte z nejakého dôvodu tam treba dať, že shell true, to si nie som úplne istý, a že to je asi, aby to púšťalo toto všeli, ale neviem, čo by to robilo, keby tam tá vec nebola. Dobre. No a teraz čo môžeme spraviť je, že dobre, tak teraz keď sa pozrieme na áno, teraz sa to tuším robí tak, už som zabudol, tak sa pozriem do tej dokumentácie. Pozriem sa na output. Áno, ja si vlastne chcem zapamätať ten výstup z tohto, si to uložiť do nejakej premennej. Čiže to bude, že sa môžem pozrieť na to svoje predošlé riešenie, keď som to programoval, lebo už si nepamätám, jak sa to robí. Áno, proste takto sa to robí. Čiže dáme, že výstup je toto. A teraz, keď sa pozriem, teraz ten výstup bude mať taký parameter, že std_out, čo je že standard output, že štandardný výstup. A tam bude to, čo povedal tento program ako output, ale ešte potrebujem to zase dekodovať, rovnako tak ako tu som to enkodoval, tak to dekodujem UTF-8. No a teraz to mi dá ten súčet, ale on bude napísaný ako string, tak ešte ho musím zmeniť na int. A to returnem. A teraz to by malo byť všetko. Ešte môžem skúsiť spraviť takú vec, že toto sem nedám, že dám iba vypísať, že F4 spustí na nejakom vstupe, povedzme tom 1, 2, 3, že či to robí to, čo to má robiť. A snad to bude fungovať. Aha, ešte to musíme aj vyprintovať. Dobre, čiže napísalo to 6, čo vyzerá, že to je rozumné, lebo to je naozaj súčet tých 1, 2, 3. Dobre, takže teraz toto dáme preč, tento bordel, a môžem pustiť ten program a zistiť. Dobre, no a teraz ho necháme chvíľu bežať. No a hej, keď ho nechám chvíľu bežať, asi to netreba dokonca, lebo to by trvalo pár minút, ale akože niekedy to snáď teda nájde taký výstup a vypíše ho a potom ten môžeme použiť a to už bude správne a na ňom sa ten program fakt pokazí. Dobre, a ak vás zaujímalo, že čo ten program naozaj robil, tak on robil niečo také, tá mágia, tak akože ono to je nejak v skutočnosti to isté, ako keby F4 z toho vstupu bola, že spočítame si nejakú takú vec, čo sa volá, že bitový XOR, to je niečo ako sčítavanie bez prechodov cez desiatku, ale robím to v dvojkovej sústave a to nejak počítače vedia robiť rýchlo. Aj Python to vie robiť, že má na to nejaký taký operátor, že napríklad keď mám 3 a 5, tak ten bitový XOR sa píše takto a to je, dobre, tak trojka je v dvojkovej sústave čo 0, 0, 1, 1 a plus, no akože plus, ale bez prechodov cez desiatku 1, 0, 1 a teda výsledok bude toto sčítam na jednotku, toto sčítam na jednotku a tu na 0, čiže výsledok by mal byť 1, 1, 0, čo je 6. Môžem vyskúšať, či to tak naozaj je. Hej, je to 6. No a teda čo robí ten program je,
že postupne spočíta bitový XOR všetkých tých čísel na vstupe, akoby navzájom. A potom pokiaľ ten bitový XOR je nejaké číslo, tuším to bolo nejakých 233 alebo také niečo, tak vtedy povie, že výsledok je 1 a inak povie, že výsledok je naozaj súčet. Čiže v tomto prípade to je chyba a v tomto prípade inak to je dobre. No a teda, že keď skúšam náhodné vstupy, tak ten bitový XOR je tiež nejak náhodné číslo od 0 do 256, takže mám šancu asi 1 z 256, že sa trafím, čiže musím spraviť okolo tých 256 pokusov a teda hej, že pár minút by to muselo bežať. No a hej, môžete sa keď tak zamyslieť nad tým, že prečo, alebo skúsiť nejak prísť na to, že prečo táto tú vec, že čo to akože robí a prečo to robí to isté, ako som práve povedal. Dobre. Takže ďalšia úloha je toto. Takže sú tam nejaké pisoáre a k ním sa stavajú nejakí vedúci. A chceme zistiť, že či sa... Dobre, a teraz, že ľudia pri tých pisoároch tak fakt nechcú stať dvaja vedľa seba. Čiže každý, akoby keď sa niekde postaví, tak obsadí aj tie miesta vedľa seba a chceme zistiť, že či sa vedia postaviť tak, aby obsadili všetky tie pisoáre. A ak áno, tak chceme napísať, ako sa majú postaviť. Čiže napríklad tu, keď sa postavia dvaja takto, tak obsadia všetkých 5. A keď sa jeden postaví k tým 5, no tak nech sa postaví hoci kde, tak určite neobsadí všetkých 5. Dobre, tak ako to je, tak zase môžeme kresliť. Dobre, tak dajme tomu, že máme... jak to bolo teraz? No proste, že dajme tomu, že chceme mať tých ľudí čo najhustejšie. Čiže chceme, aby bolo čo najviac ľudí na čo najmenej pisoárov. Tak ako to spraviť je, že keď si zoberieme tie miesta, hej, že dajme tomu, že máme proste nejaký počet miest, takto. Tak dobre, tak začneme ich tam dávať hneď od začiatku a čo najhustejšie. Tak sem môžeme dať človeka. Teraz tuto je už obsadené, takže sem nemôžeme dať, ale tuto je voľné, takže sem môžeme dať ďalšieho človeka. To bude zase voľné a takto pokračujeme, až kým to nevyplníme celé. No a týmto dostaneme, že budeme mať ľudí nejak približne dvakrát toľko ako pisoárov. Pokiaľ pisoárov je párny počet, tak ich je presne dvakrát toľko, pokiaľ nepárny počet, tak ten počet ľudí je nejak to deleno 2, ale zaokrúhluje sa hore. Dobre, no a pokiaľ by sme ich tam chceli dať naopak čo najmenej, tak čo môžeme spraviť, zase keď máme tých 7 miest, je podobný spôsob použiť, ale namiesto tých ľudí tam budeme dávať akoby čo najhustejšie tie prázdne miesta, že tak začneme prázdnym miestom. Dobre, teraz sem nemôžeme dať prázdne miesto, lebo potom by toto bolo voľné, takže sem už musíme dať človeka. Teraz on obsadzuje toto, takže tuto môže byť prázdne miesto a stále je to obsadené. Teraz tuto môže byť stále prázdne miesto, ale tu už nemôže byť prázdne miesto, lebo keby aj tu bolo, tak potom tu je voľné. A tuto bude zase prázdne miesto a prázdne miesto. No a môžeme si všimnúť, že v tom prvom prípade, čo sa deje, je, že to akoby vyskladávame z takých dvojíc. Že máme človek, prázdne miesto a tak ďalej. A možno na konci tam máme ešte jedného akoby samostatného človeka, pokiaľ je nepárny počet tých pisoárov. A v tom druhom prípade robíme niečo podobné, ale s takýmito trojicami, že prázdne, človek, prázdne, prázdne, človek, prázdne. Hej, ja tu som povedal nejakú blbosť, to tiež, čo? Hej, no teraz to tak nefunguje úplne, lebo to by fungovalo, keby tuto bol ešte človek vedľa, ale teraz tu nie je človek vedľa, takže v skutočnosti musí byť človek aj tu.
No dobre, a teraz teda vyzerá to tak, že čo najviac ľudí a čo najmenej pisoárov spravíme vtedy, keď tam budú samé takéto dvojice, a keď tam budú samé takéto trojice, tak bude čo najmenej ľudí a čo najviac pisoárov. No dobre, takže, no dobre, a teraz dajme tomu, že chceme spraviť niečo medzi, tak my to vieme nejak tak aj kombinovať, že keď dáme takúto trojicu a vedľa nej máme takúto trojicu a vedľa nej takúto dvojicu, tak stále budú obsadené všetky. To znamená, že keď sa stane jeden z tých krajných prípadov, že tam majú byť samé dvojice alebo samé trojice, tak tam môžeme dať iba také, a keď robíme niečo medzi, tak môžeme spraviť také, no napríklad to môžeme robiť takým spôsobom, že tak na začiatku tam dávame postupne samé trojice, až kým sa nedostaneme do takého stavu, že tie zvyšné akurát už majú byť samé dvojice. Čiže povedzme, že máme mať nejakých tých 7 pisoárov, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tak najviac tam teda, no zatiaľ vyzerá, že najviac tam môžeme dať 4 ľudí, pokiaľ ich dávame takýmto spôsobom. Čiže to sú 4 ľudia vedľa seba. Dobre, ale keby sme chceli dať povedzme iba 3 ľudí, tak čo môžeme spraviť je, že tak tam dáme tú jednu trojicu. No a teraz môžeme napríklad toto vyplniť už dvojicami, že tu už máme 4 ľudí a teda 4 pisoáre a 2 ľudia tam majú byť, tak to nastane napríklad vtedy, keď tam dáme 2 dvojice. No a nejak sa dá rozmyslieť, že takýmto spôsobom vieme dostať všetky počty medzi tými krajnými prípadmi, lebo vlastne keď začneme s tým, že máme samé dvojice, že dajme tomu, že máme nejaký konkrétny počet ľudí a chceme zistiť, že aké rôzne počty pisoárov vedia takto obsadiť, tak môžeme začať tým, že tých ľudí dáme do samých dvojíc, potom obsadia práve taký počet pisoárov, že toľkokrát 2, alebo teda ešte toľkokrát 2 minus 1, pokiaľ budú takto stáť na kraji, hej, že to je ten najmenší možný počet. A vieme aj ten o 1 väčší spraviť. No a potom vždy, keď nejakú dvojicu vymeníme za trojicu, tak obsadíme o 1 pisoár viac. Čiže takto vieme s 3 ľuďmi obsadiť 5, 6, potom keď vymeníme jednu dvojicu za trojicu, tak 7, keď vymeníme 2 z tých dvojic za trojice, tak 8, keď všetky, tak 9 a viac vyzerá, že už nejde. Lebo zatiaľ najviac ako to vieme, i najmenej ľudí, koľko tam vieme dať je, keď dávame samé trojice. Takže týmto vieme dostať všetko medzi, takže to postupne vyplňujeme na začiatku trojicami a potom tými dvojicami. Dobre, no a teraz ešte by sa hodilo nejak ukázať, že tie ostatné počty už naozaj nejdú. No a to sa dá spraviť napríklad tak, že keď mám tie pisoáre, povedzme, že ich mám tých 7. Dobre, tak najprv sa pozrieme na to, že čo by sa stalo, keby sme chceli dať ešte viac ľudí na takýto počet pisoárov. Čiže keď máme nejaký, dajme tomu, že nepárny počet pisoárov, alebo dajme tomu, že párny na začiatok pre jednoduchosť, tak máme 6 pisoárov a chceli by sme tam dať viac ako 3 ľudí, tak si tie pisoáre môžeme rozdeliť na takéto dvojičky. No a teraz keď tam dáme 3 ľudí, tak v každej dvojici ešte môže byť jeden, ale ak tam dáme viac ľudí, 4, tak keďže tie dvojice sú len 3, tak to znamená, že v nejakej dvojici musia byť 2 ľudia. No a keď budú v nejakej dvojici 2 ľudia, tak budú stáť vedľa seba, takže to je zle, to sa nemôže stať. Takže viac ľudí tam nevieme natlačiť. No a niečo podobné sa dá povedať, keď je ten počet nepárny, že máme takto niekoľko skupiniek, väčšinou sú to dvojice, ale jedna z nich je iba samostatná jednojica. No a zase, že keby sme sem chceli dať viac ako 4 ľudí, čo je ten počet, ktorý vieme dať týmto spôsobom, tak v nejakej z tých dvojíc by museli byť 2 ľudia a to je zle, lebo tí 2 ľudia by museli stať vedľa seba. Takže to sa nedá. Dobre, no a teraz podobne môžeme ukázať, že sa nedá dať menej ľudí ako tento počet, čiže menej ako nie. Čiže čo chceme spraviť je povedať, že máme, dajme tomu, že máme, zase začneme tým jednoduchým prípadom, že máme nejaký počet tých pisoárov, ktorý je deliteľný 3, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
tak ich vieme rozdeliť na takéto trojice. A teraz keby sme tam chceli dať menej ako tých 3 ľudí, ktorých tam vieme dať takýmto spôsobom, že to budú tie 3 trojice, tak keby sme ich chceli dať ešte menej, tak sú len 2. To znamená, že keďže máme 3 tieto skupinky, ale 2 ľudí iba, tak v jednej skupinke určite bude chýbať človek, no a keď tam nebude nikto stať, tak to znamená, že toto miesto bude voľné, že sem keď sa niekto postaví, tak nikto nebude stať vedľa neho, lebo ani tu nikto nestojí. No dobré, a pre prípad, že ten počet není deliteľný 3, čiže napríklad keď máme tých 7, tak to môžeme spraviť nejak tak podobne, akurát zase tej krajné skupinky spravíme menšie, čiže keď to spravíme takto, tak zase, že keby sme tam dali menej ako tých 3 ľudí, tak jedna z tých skupiniek bude prázdna, no a pokiaľ je prázdna tá stredná skupinka, tak to isté platí, a pokiaľ je prázdna tá krajná skupinka, tak môžeme postaviť človeka sem na kraji, lebo tuto nikto nestojí. A keby ten počet bol napríklad 8, tak vieme jeden z tých krajov spraviť trojkový a jeden dvojkový a použiť ten istý argument. Takže to znamená, že naozaj iné počty tých pisoárov sa nedajú spraviť. No a toto z tohto už by nejak malo byť vidieť, že ako sa také niečo aj dá naprogramovať. Čiže ideme sem a teraz to... Čiže dáme, že pisoáre. Dobre, tak najprv si načítame vstup, čiže jak je to, že tam na začiatku je počet ľudí a potom počet pisoárov. No, dobre, no a teraz, tak najprv chceme vyriešiť tie prípady, kedy sa to nedá, že ak, jak je to teraz, ak ľudia krát 2 minus 1, to je ten minimálny počet, že ak ľudia krát 2 minus 1 sa rovná počet pisoárov, tak to ešte tesne ide. Ak by tých ľudí bolo viac, tak to už nejde. A naopak, keď ľudia krát 3 sa rovná počet pisoárov, tak vtedy to ešte tesne ide, ale keby tých ľudí bolo menej, tak to už nejde. Dúfam, že som to zvládol správne, ak nie, tak uvidíme. Dobre, čiže v takom prípade vyprintujeme, že nedá sa. No a inak to začneme vypisovať. Tak budeme to robiť tak, že si budeme pamätať, že koľko ešte ľudí a koľko ešte pisoárov tam spravíme. No a teraz budeme opakovať, že chceme tam akoby vypisovať tie trojice, až dokým nebude ostávať taký počet, že už to môžeme vyplniť tými dvojicami. Dobre, čiže kedy to vieme vyplniť tými dvojicami? Čiže kým ten počet není taký, že to vieme vyplniť, dobre, čiže kedy to vieme vyplniť dvojicami, je keď... Ako je to, keď ľudia krát 2 minus 1, kým je... Dobre, že keď sa to... Alebo takto, keď ľudia krát 2 sa rovná pisoáre, alebo je to menšie, hej, že buď toto minus 1, alebo bez tej minus jednotky sa to rovná, že keď pisoárov je 2-krát toľko ako ľudí, alebo tých ľudí je o 1 viac, tak vtedy to ešte tesne ide s samými tými dvojicami, čiže keď tých pisoárov je viac, tak vtedy tam ešte idú dávať tie trojice, takže vtedy spravíme, že tam vyprintujeme tú trojicu, to je toto, a musíme ju nejak vyprintovať, ale nie je zvlášť na riadok, ale iba tak bez konca. Dobre, a týmto sme minuli, že týmto už potrebujeme, že akoby dáme tam tú trojicu a teraz na ten zvyšok potrebujeme o jedného človeka menej a o 3 pisoáre menej. No a potom nakoniec vypíšeme, Python vie robiť také zázraky, že vie násobiť stringy, že chceme napísať niekoľko dvojíc, takže to je toto. A teraz koľko je tých dvojíc, no tak to je počet pisoárov, ktoré chceme obsadiť, deleno 2 a delíme akoby, zaokrúhlujeme dole pri tom delení, lebo keď ten počet tých pisoárov je nepárny, tak tam akože chceme dať iba ten dobrý počet dvojíc a keď no a teda ešte potom tam možno chceme dať toho posledného človeka, ak ten počet je nepárny,
a toho tam chceme dať akoby koľkokrát, no bude to 0 alebo 1 podľa toho, aký je ten zvyšok podelení, čiže to môžeme povedať, že písare zvyšok podelení 2, čiže pokiaľ je to párny počet a toto je 0, tak tam nebudeme dávať toho ďalšieho človeka a pokiaľ je to 1, tak ho tam dáme. Dobre, toto by malo snáď fungovať, tak som zvedavý. Môžeme to najprv skúsiť zbehnúť na nejakom vstupe. Ako napríklad 1 a... Dobre, tak môžeme na tých 5-kových, povedzme, že 1 a 5 by sa malo nedať, 2 a 5 by sa malo dať, áno, to sa dá. A 3 a 5 by sa stále malo dať a to sa tiež dá. A 4 a 5 už by sa malo nedať. Dobre, vyzerá, že to robí rozumné veci, tak to skúsim odovzdať. Takže dáme tam tie pisoáre. A teraz chvíľu počkáme. A vyzerá, že to máme dobre. Jej. Takže máme vyriešenú úlohu. A zvládol som ju naprogramovať aj takto naživo. Sa teším, lebo to je také blbé, keď by som tu mal teraz na videu debugovať svoj vlastný kód. No dobré, a teda ostáva ešte posledná úloha. A to sú nejaké klebety, takže zase ideme kresliť obrázky. Takže zase máme nejakých ľudí a niektorí z nich sa kamarátia. Môžeme... Napríklad to vyzerá takto. Neviem, povedzme takto a tu je ešte niekto a teraz tu je niekto a takto. Dôležité je, že celý tento graf, ktorý si nakreslíme, tak on nemusí byť súvislý, hej, podľa toho, ako sme to hovorili v tej prvej úlohe, tak on môže mať niekoľko týchto komponentov. No a teraz, čo sa stane, je, že niekto z tých ľudí sa dozvie nejakú strašne úžasnú klebetu, napríklad tento, a on ju nejak rozpošle všetkým svojim kamarátom, ju povie, takže povie ju tomuto a povie ju tomuto. A títo povedia zase svojim kamarátom ďalej, takže tento povie tomuto a tento povie tomu. A tento to zase povie ešte tomuto svojmu kamarátovi a teraz už sa to dozvedie celá táto skupinka, celý tento komponent. Ale títo sa o tom nedozvedia, lebo k ním sa to nemá ako dostať. No a my chceme zistiť, jak to bolo, chceme zistiť, že koľko ľudí sa ju teraz dozvie. A teda tých ľudí máme nejak očíslovaných. A máme povedané, že... Hej, čiže napríklad takto. A máme povedané, že kto sú s kým kamaráti. Dobre, tie zvyšné čísla sa mi tam nechce písať, ale aj títo sú nejak očíslovaní. A máme tam povedané, že kto sú s kým kamaráti a u koho to začne, čiže napríklad u dvojky by to teraz začalo. A chceme zistiť ten počet ľudí, ktorým sa to dostane. No a teda chceme robiť akože v podstate doslova niečo také, ako som tu robil teraz, že dobre, tak čo sa stane, keď to teraz ešte zmažem, no bohužiaľ zmažem tak s tým aj tie čísla. Tak, dobre, dajme tomu, že to budem programovať, tak čo chcem mať? No tak chcem, že dajme tomu, že budem mať nejakú funkciu, ktorá spraví, že tento človek sa dozvedel klebetu a ide ju povedať všetkým svojim kamarátom. Tak tá funkcia, tak keď sa to tento človek dozvie a povie ju napríklad tomuto kamarátovi, tak teraz tento človek sa to dozvedel a ide to povedať všetkým svojim kamarátom, čiže on akoby ide robiť tú istú vec, čiže by sme mohli použiť tú istú funkciu, ale zavolať ju s týmto človekom. Čiže budeme mať nejakú takú funkciu, že povedzme dozvie sa. A tá funkcia bude mať, že kto sa dozvie, tak napríklad ak tí ľudia sú, teraz ich sem nakreslím, že 1, 2, 3, 4, tak keď zavolám, že dozvie sa to človek 2, to bude ten prvý, tak akože niekde tu sa bude niečo diať a tá funkcia zavolá seba, že dobre, tak dozvie sa to ten človek 1. A potom sa niečo ďalej bude diať a potom sa to dozvie aj ten človek 4. No a teraz keď zavoláme tú funkciu túto, že sa to dozvie človek 1, tak potom ten program spraví to, že tak zavolá túto funkciu, že sa dozvie človek 1 a ona zase zavolá sama seba, že sa to dozvie človek 3.
Ale ona zavolá, dobre, a teda, že jednak čo chcem vedieť je nejak mať uložený ten zoznam, že pre každého mať uložený zoznam jeho kamarátov, aby som vedel, na koho mám zavolať tú funkciu. Čiže napríklad chcem vedieť, že kamaráti dvojky sú jednotka a štvorka a potom keď budem volať, že dozvie sa to 2, tak zavolám, že dobre, tak dozvie sa to 1 a potom sa to ešte dozvie 4. No a zároveň keď zavolám, že sa to dozvie 1, tak potom ale jednotka to zase bude chcieť povedať naspäť dvojke, hej, že jednotka zavolá tú funkciu, že sa to dozvedela dvojka, ale takto by to pokračovalo do nekonečna, že teraz dvojka by zavolala jednotku, jednotka, dvojku a tak ďalej, ale my vlastne potrebujeme vždy iba prvýkrát, že keď sa to niekto dozvie, tak akože to iba v prípade, že to ešte nevedel, ale že ak sa dozvie nejakú klebetu, ktorú už vedel, tak tu povedzme nebude už šíriť ďalej. Čiže ešte si budeme potrebovať nejak pamätať, že ktorí sú tí, ktorí o tej klebete už vedia. Dobre, takže keď to ideme naprogramovať. Tak dobre, asi chceme nejak najprv načítať vstup, takže musím sa pozrieť zase na tú stránku, že jak to je. Čiže najprv máme počet ľudí, kamarátstiev. A kde to začína? Dobre, no a teraz chceme mať ten zoznam tých kamarátov, tak môžeme to spraviť tak. V skutočnosti ten kód k tomuto už ste možno aj videli v tej tretej úlohe, lebo tam bola taká úloha, kde sa robilo niečo podobné, takže to môžete aj skopírovať odtiaľ, ale ja to teraz napíšem celé. Takže začneme chceme mať vlastne zoznam zoznamov a na začiatku tam bude prázdny zoznam pre každého kamaráta. Čiže toto bude zoznam takej dĺžky, že koľko je ľudí a na nejakej i tej pozícii v tom zozname bude akože zoznam kamarátov človeka i. Čiže keď budem taký, že kamaráti niekoho, človeka i, tak to akože bude nejaký zoznam jeho kamarátov, čo budú nejaké tie čísla tých kamarátov. A začnem teda s prázdnym zoznamom a teraz čo robím je, že idem, toľkokrát to opakujem, koľko je tých kamarátstiev, že prečítam ten jeden riadok vstupu a uložím si, že teda čo som tam videl, čiže to budú nejakí tí ľudia A a B, ktorí sú kamaráti. Dobre, no a teraz keď mám týchto dvoch ľudí, tak môžem napísať, že do kamarátov Ačka pridám Bčko a do kamarátov Bčka pridám Ačko. A teraz na konci budem mať pre každého zoznam tých jeho kamarátov. Dobre, no a teraz idem písať tú funkciu, že dozvie sa. A niekto sa dozvie. No a čo sa stane? Dobre, tak v prvom rade, ak už to ten človek vie, dobre, to tu ešte niekde chcem mať predtým, že budem mať, že kto už vie tú klebetu, čiže budem mať nejaké, že tí, čo vedia. A zase chcem, podobne ako tých kamarátov si takto pamätám, aby som rýchlo vedel sa pozrieť, že kto sú kamaráti toho IT-ho človeka, tak chcem mať akože, aby na IT-om mieste toho zoznamu bol zoznam jeho kamarátov, tak tu na IT-om mieste toho zoznamu chcem mať hodnotu, že akože true alebo false podľa toho, že či ten človek to už vie alebo nie. Čiže na začiatku tam bude samé false a bude to tam toľkokrát, koľko je počet ľudí. Čiže na začiatku nikto z tých ľudí nevie, keď sa pozriem na hociakú z tých pozícií, tak tam akože je false, že nevie, a keď sa niekto dozvie, tak tam napíšem na to miesto true. Dobre, čiže teraz keď volám túto funkciu, tak sa pozriem, že ak ten človek vie, tak nerobím nič. A inak, dobre, a ešte si možno chcem pamätať nejakú odpoveď, že koľko je teda ten počet. Čiže ak tí, čo
dobre, ak ten človek to vie, tak nerobím nič a inak poviem, že dobre, tak človek ten človek to teda už vie, ak to teraz nevedel. A teda pripočítam jednak tej odpovedi, že našiel som nového človeka, ktorý sa to dozvedel práve. Dobre, a teraz tú funkciu zavolám na všetkých jeho kamarátov. Čiže idem pre všetkých kamarátov, čiže for kamarát in kamaráti toho človeka. Tak sa to dozvie kamarát. No a to by malo byť vlastne všetko a nakoniec iba vyprintujem tú odpoveď. Že všetko, ten zvyšok už za mňa spraví ten Python tým, že ako sa volajú tie funkcie. Ešte je tu jeden taký detail, že dobre, toto keby ste tam odovzdali, tak akože toto vám prejde skoro všetky vstupy, ale pri tých veľkých vám to povie, že chyba. A čo je problém je, že obyčajne Python má nastavené, že funkcia môže sama seba volať iba niekoľkokrát, myslím, že nejakých 1000 je to normálne, ale tam sú také vstupy, kde tie čísla sú aj viac, že tuto už môže byť nejakých 100 000 ľudí. No a teda problém je, že ono to potom, že dajme tomu, že by boli nejak 100 000 ľudí v rade, tak tá funkcia sa tam bude volať sama seba 100 000 krát. No a Python to akože zabije s tým, že lebo normálne je to tak nastavené, lebo väčšinou sa nerobia akoby takéto hlboké, že funkcia nevolá sama seba až toľkokrát. Čiže ak sa to stane, tak akože väčšinou je to, že tam máš chybu v tom kóde a teda Python ho zabije, aby to nebežalo do nekonečna. Ale teraz to potrebujeme, lebo teraz naozaj chceme, aby tá funkcia volala sama seba možno aj strašne veľakrát. A na to sa tiež dá nejak vygoogliť. Ak by ste to skúsili, tak by vám ten Python napísal niečo také, že recursion error a to keď dáte do Google, tak nájdete, ako sa to rieši. A čo treba spraviť je nejaké, že zo sys importovať, že set recursion limit. To je nejaká funkcia, ktorá nám nastaví ten limit a my si ho nastavíme napríklad na ten 1 000 000. Snáď bude stačiť ten 1 000 000. Dobre, takže toto by už malo fungovať, môžeme tam skúsiť odovzdať, teda ešte predtým to môžeme skúsiť zbehnúť na nejakom našom vstupe. Klebety. Dobre, tak dajme tomu, ako to je, že najprv je počet ľudí, tak dajme tomu, že máme, ja neviem, 5 ľudí a budeme mať nejaké 3 kamarátstva. A áno, ešte som tam zabudol napísať ten začiatok a ešte som si uvedomil inú vec, ktorú tam mám zle, že tí ľudia sú v tom zadaní, tuto si môžeme všimnúť, že oni sú číslovaní od jednotky, ale my to dávame na tú pozíciu v tom zozname a zoznamy sú číslované od nuly. Takže v skutočnosti chceme spraviť, že sem všade dáme -1. A ešte... Aha, no dobré, a ešte som spravil ďalšiu blbosť, že teda, áno, ja tú funkciu najprv musím zavolať najprv, že aby sa to teda, hej, že teraz som ju tu napísal a potom s ňou nič neurobil a vyprintoval tam tú odpoveď, ktorá je 0. Takže dozvie sa to ten človek, ktorý je na začiatku a zase -1, lebo v zadaní je číslovaný od jednotky, ale my ich tu máme číslovaných od 0. A to sa asi tak oplatí robiť, že možno vám to príde také divné, že prečo by sme všade dávali -1, ale tým, že ten program, ten Python, aj všetky rozumné programovacie jazyky, tak v nich sa veci číslujú od nuly, tak proste sa oplatí všetko číslovať od nuly, aby v tom nebol chaos, aby sa nestala nejaká chyba a potom iba akože úplne na začiatku, keď v zadaní je to od jednotky, tak to tam odrátame 1 a keby sme to mali zase vypísať na výstup to číslo, tak zase tam prirátame 1. Dobre, no a teraz by to už malo fungovať snáď, takže keď máme 5 ľudí, 3 kamarátstva a začína to u jednotky. Dobre, a teraz čo budú tie kamarátstva, tak povedzme, že jednotka sa kamaráti s 2, 2 s 3 a 4 s 5, tak tým pádom sa to dostane medzi, že 1, 2, 3 to budú vedieť, ale 4 a 5 to nebudú vedieť. A niečo sa stalo. Aha, ešte posledná vec s Pythonom, že tu sa snažím meniť tú odpoveď, ale tá odpoveď je tu vonku, takže na to, aby to išlo spraviť, tak musím povedať, že to je globálna premenná, lebo inak si to myslí, že inak to akoby nevie o tom, že tu vonku niečo je a nevie to akoby písať do premenných, ktoré sú vonku. A to nejak zase dáva zmysel, že keď by som sa tu pomýlil a napísal tu nejakú blbosť, tak aby mi tá funkcia nepokazila nejakú premennú tú vonku, tak aby to bolo také, že dobre, tak teraz hovorím, že áno, naozaj chcem, aby
sa to pozeralo do tejto premennej a menilo ju, tak poviem, že to je globálna premenná. No dobre, a teraz by to už snáď malo fungovať, tak tam ešte raz skopírujem tento vstup. A prečo to je stále problém však? Aha, lebo som to neuložil, dobre, už je to uložené. Tak teraz to tam ešte raz skopírujem. Tak a hovorí to 3, tak jak to má byť, tak snáď to už funguje, tak to skúsim odovzdať. To sú klebety. Tak teraz si chvíľu počkáme zase. No a funguje to, tak výborne. Takže to je riešenie tej poslednej úlohy. No a to je vlastne všetko. Tak ak ste to dopozerali až sem, tak teda ďakujem, že ste si to pozreli, dúfam, že sa vám páčilo. Napíšte komentár, lajkujte a subscribeujte. A tak. A hlavne riešte prásk. Bude nová séria niekedy asi začiatkom novembra. Takže hej, riešte. A tak snáď sa vidíme na nejakom sústredku alebo niekde.